Hosť v štúdiu. Toxické vzťahy sú nebezpečné nielen pre domáce, ale aj pracovné prostredie. Môžu vám odplašiť schopných ľudí a v podstate ohroziť celú firmu. Fenomén korporátnych psychopatov sa vo veľkom rozširuje aj u nás. Viacero výskumov potvrdilo, že v každej štvrtej firme sa na manažerských pozíciách takíto ľudia nachádzajú. Prečo je viac toxických ľudí v korporátoch ako v menších a stredných firmách? Ako sa prejavujú a ako si s nimi poradiť? Aj o tom sa porozprávame s odborníčkou na verbálnu a neverbálnu komunikáciu, lektorkou a forenznou konzultantkou. Našou odbornou hostkou je pani Nora Lauková. Vítajte u nás. Dobrý deň. Ja vás trošku ešte predstavím našim poslucháčom. Vy ste pracovali aj ako manažérka v nadnárodnej firme. A ako ste aj v inom rozhovore spomenuli, tak keďže ste sa stretli s manipulatívnym šéfom, povedali ste si dosť a išli ste svojou cestou toho, čo vás zaujímalo, a tak ste sa vzdelávali práve v psychológii, v kriminalistike, v neverbálnej komunikácii, v kriminológii, v behaviorálnej analýze a vedomosti ste zbierali v zahraničí aj veľmi rozsiahlým výskumom. Pracovali ste alebo analyzovali ste vyše 24 000 ľudí s rôznymi typmi porúch a patologického správania. A ľudia na Slovensku vás môžu poznať aj z médií, kde často ste opisovali alebo teda rozoberali práve takú verbálnu a neverbálnu komunikáciu známych ľudí. Tak toto taký medailónik o vás. A poďme sa mi pozrieť na to, ako to aj teda z vášho pohľadu vyzerá v slovenských firmách. Je to naozaj tak, že za tie posledné roky sa to prostredie mení a čoraz viac sa tam objavuje tá toxicita? Áno, mení sa už len tým, že začínajú firmy menej dbať na väzby a vzťahy a veľakrát v tom korporátnom alebo vo firemnom prostredí dbá sa na to, aby boli výsledky, aby bol výkon a jednoducho tá firma prosperovala. Čiže znižuje sa miera toho, že sa dbá na interakciu medzi ľuďmi a skôr sa dbá na to, aby ten výkon a výsledok bol dosiahnutý. A je to v porovnaní s inými krajinami u nás, povedzme, lepšie, horšie? Vieme to nejakým spôsobom porovnať? No ak sa porovnávame s krajinami napríklad Strednej Európy, tak je to až alarmujúce, že skutočne v tých našich firmách a spoločnostiach sa to už objavuje a zhoršuje sa enormne tento fenomén. A je dôležité povedať, že naozaj pri iných štátoch, či je to Česko, Maďarsko, Poľsko, alebo teda iné štáty, ako je Nemecko, alebo severské krajiny, tak naozaj tuto oni majú už sofistikované metódy na to, aby eliminovali alebo znižovali miery týchto korporátnych psychopatov a zároveň sa snažia budovať efektívnejšie firemné systémy a firemné kultúry tak, aby teda eliminovali to, že jednoducho sa tam objaví nejaký toxik vo firme. Ako sa vôbec na to prišlo, že zrazu začali firmy, strácať zamestnancov alebo nepodávali taký výkon, začali možno vykazovať nižšie, teda to ekonomické nejaké ukazovatele a potom, keď sa to hlbšie skúmalo, tak sa prišlo na to, že je to tými vzťahmi, alebo že kde sa odhalili teda tí korporátni psychopati? Odhalilo sa to tým, že keďže v podstate tie štáty prechádzali určitými vývinmi a svojím spôsobom sa začala viac uplatňovať demokracia, tak začala sa uplatňovať viac aj vo firmách. To znamená, vo firmách začali sa ako keby zvoľňovať pravidlá a zvoľňovať systémy a čím viac sa zvoľňovali pravidlá a systémy, tak tým viac títo ľudia ako keby mali väčšiu vôľu toho, že mohli v týchto firmách pôsobiť. A naozaj ľudia, ktorí sú patologickí alebo toxickí, tak majú veľmi rádi nezošrubované systémy, majú rádi demokratický prístup, majú rádi veľakrát aj chaos, kde sa veľmi dobre im lavíruje v týchto systémoch, aby oni nejakým spôsobom si nemuseli prebrať zodpovednosť a nemuseli nejakým spôsobom robiť to, čo im tá firma káže. A zaoberá sa týmto fenoménom nejako aj legislatíva? Je v pracovnom práve niečo, že môžete, sa nejako domáhať spravodlivosti, keď viete, že toto sa deje na vašom pracovisku, alebo že ste prišli s niečím takýmto do kontaktu? Je niečo také u nás?
No, u nás totiž to nie je veľmi špecificky špecifikované v našej legislatíve, alebo konkrétne dané, čo je mobbing, čo je napríklad staffing, čo je trebárs harassment, alebo obťažovanie, alebo dokonca toxicita, alebo prejavy toxického patologického správania. Spravidla zamestnávateľia sa opierajú o zákonník práce, kde teda sa nachádza nejaké formulácie ohľadom diskriminácie a nerovnakého zaobchádzania, alebo teda nájdeme oporu v trestnom práve, ale problém je ten, že naozaj veľmi špecifické nejaké zameranie, či už je to v rámci obťažovania, v rámci harassmentu, v rámci nejakého staffingu, nejakého mobbingu, alebo po prípade šikany, toto úplne presné nejaké formulácie nenájdeme. A vieme nájsť inšpiráciu v okolitých krajinách? Ako sú na tom napríklad bratia Česi? No, je to naozaj paradoxné, ale bratia Češi sú 15 rokov dopredu pred nami a je to možno dané aj tým, že naozaj oni pracujú s týmito systémami a veľmi dbajú na to, aby teda či už tá šikana, alebo aj obťažovanie, alebo nejaký harassment naozaj mali zapracovaný do legislatívnych procesov, pretože vidia, že jednoducho to prináša efektivitu a pomáha to hlavne spoločnosťam a firmám v tom, aby vedeli to efektívne odhaľovať a zároveň aj efektívne postihovať. Lebo asi jediný problém nie je to, že skrátka firma, ktorá takéhoto človeka má, tak skrachuje a zmizne z toho pracovného trhu, ale tie problémy sú asi také vypuklejšie, že je tu určite nejaký vážnejší dôvod, prečo by sme sa mali týmto témam venovať. No určite je, pretože stačí, že tam máte jedného toxika, tak ten toxik vám rozbije celý tím a rozbije vám fungovanie v rámci tej tímovej dynamiky, pretože keď tam máte toxika, tak ten ovplyvňuje konanie, správanie, rozhodovanie týchto ľudí. On síce veľmi chce byť úspešný, chce ukázať, chce byť prestížny a často za tie nejaké pozitívne veci si pripisuje slávu, ale za rizika, krízy alebo povedzme nejaké negatívne situácie a negatívne výsledky veľmi rád hodí zodpovednosť na niekoho iného. Takže ten toxický človek naozaj pracuje v tom firemnom prostredí ako taký had a chamelón, ktorý sa tam pohybuje, vytvára si nejakú navonok prestíž, ale v rámci výsledkov a v rámci teda nejakého rozhodovania on nikdy neprebere zodpovednosť za to, čo rieši. Áno, ešte sa trošku vrátim, že mala som na mysli aj to, že či to má nejaký taký väčší dopad na spoločnosť. Že to tú firmu zničí, tak akože OK, je to nepríjemná určite vec, ale však tak sú aj iné firmy. Ale, lebo vy ste mi už aj predtým hovorili, ako sme začali nahrávať, že to nie je len o tom, že sa potom ťažšie pracuje, ale na toho človeka, ktorý je obeťou takéto toxicity, potom sa naviažú zdravotné problémy, všetko možno iné a to už potom bude mať dopad zrejme na celú spoločnosť. Áno, má to veľký dopad, pretože naozaj okrem toho, že ten človek má na sebe enormnú stresovú záťaž, má enormný psychický tlak, tak veľakrát to vytvára aj somatické problémy, ktoré končia často fyzickou záťažou. To znamená, ten človek ochoria a má to dopad teda na jeho blízkych, na jeho rodinu a podobne. A veľakrát to končí aj tým, že sú to závažné a veľmi ťažké ochorenia, ktoré tento človek možno lieči celý život, alebo teda môže sa stať, že aj nevylieči. Takže tá toxicita naozaj je v tom veľmi nebezpečná, že ona vám trávi dušu. To znamená, to otravovanie tej duše je, že ten človek je 24/7 v totálnom strese a nedokáže si vlastne uvedomať, čo je pozitívne, čo je negatívne, má v sebe chaos a nevie v podstate predpokladať, čo je normálne a čo nie je normálne. Čiže tí ľudia často začínajú v tej stresovej záťaži ako keby šalieť a rozmýšľajú o tom, že či oni sú normálni, alebo ten druhý človek nie je normálny. A keď si začínajú robiť sebareflexiu, tak väčšinou hľadajú chyby v sebe. Oni sa nepozerajú na to, že tú chybu môže mať niekto iný, alebo teda z toho vonkajšieho okolia. A pokiaľ naozaj nestretnú niekoho, kto im to teda popíše a povie, tak toto v tejto situácii si sa správal normálne a toto je norma, tak on stále o sebe pochybuje, defrauduje a znižuje svoju hodnotu a zvyšuje stresovú záťaž až tak, že skolabuje.
A my sme to aj, alebo aj teda ja som v úvode povedala, že to sú takzvaní akoby korporátni psychopati, aj keď slovo psychopat nie je úplne také, ktoré sa aj v tej odbornej terminológii používa, ale je to také možno pre ľudí zrozumiteľnejšie, lebo to sú vlastne ľudia, ktorí majú patologické prejavy správania, alebo ako to vieme definovať? V odbornom jazyku skutočne tá psychopatia sa už momentálne nepoužíva. Kategorizuje sa to ako vlastne porucha osobnosti. A ak by sme odborne mali hovoriť, tak hovoríme o patologických prejavoch správania. Čiže ten človek sa patologicky prejavuje a patologicky sa správa. A týchto patológií máme niekoľko, či je to otvorený zjavný narcizmus alebo skrytý narcizmus. Môže to byť, povedzme, hysterionská porucha, sociopatická porucha, emočne nestabilná porucha, ktorá teda je hraničnou poruchou osobnosti, ale napríklad aj paranoidná porucha a kopu iných poruch, ktoré sú kvalifikované odborným vlastne posúdením psychiatrickým, ktoré teda majú nejaké špecifické formy prejavov správania, ktoré vieme zadefinovať. Čo si máme teda všímať okolo seba v tom pracovnom prostredí, ktoré sú tie také varovné signály, lebo keď je to asi až príliš patologické, tak je to veľmi zjavné, že sa niečo také deje, ale možno čo sú také tie prvé varovné signály? No prvé varovné signály, že spravidla ten psychologický profil tej patológie, že títo ľudia sa správajú veľmi charizmaticky, veľmi šarmantne a sú veľmi presvedčiví. Majú vysoké sebavedomie a veľakrát majú veľmi vysoké ega a často aj oplývajú vysokou inteligenciou, to znamená vedia tú inteligenciu používať v tom, že vedia ľudí zmanipulovať a strhnúť na ich stranu. A čo je dôležité povedať, že využívajú u ľudí ich slabiny, strachy a túžby. To znamená, že ten kolega mu povie, vieš čo, ja mám takú ambíciu stať sa manažerom tohto tímu, pretože už tu pracujem 15 rokov a bol by som veľmi rád, tak on to bere ako informáciu, že on mu týmto spôsobom charizmatického zmanipuluje, aby čo najviac informácií získal a on sa stal tým manažerom tímu. Takže veľakrát je to o tom, že tí ľudia veľmi dobre zvládajú chaos, veľmi dobre ako keby sú rezistentní na tlaky alebo na rizika. Často sa nenechávajú ovplyvniť, sú štrukturujúci, ale veľakrát nie sú úspešnejší ako bežní ľudia, ale nemajú zábrany. A vy ste ešte aj spomínali v jednom rozhovore, že problémom je, že oni majú naozaj deficit strachu, že oni sa neboja a nemajú prirodzený nejaký, dokonca ani v mozgu to centrum empatie vyvinuté, že, lebo veľa ľudí sa pýta, že ako je možné, že sa potom stanú takýmito vedúcimi osobnostiami vo firmách alebo v politike, že keď sú takto patologickí. No tam je dôležité povedať, že vlastne od narodenia majú odchýlku genetickú a tá genetická odchýlka hovorí o tom, že nemajú prepojenú amygdalu v mozgu a vlastne to neprepojenie tej amygdaly spôsobuje, že majú poruchu vyšších citov a morálky. To znamená, správajú sa amorálne, nemajú zábrany a veľakrát tie najvyššie patológie nemajú ani strach. To znamená, že oni sa nepozerajú na bežného človeka. Človek sa zamyslí nad tým, že toto by som asi nemal urobiť, alebo toto nie je vhodné. Toto patológia nerieši. On sa vôbec nezaoberá tým, že má nejaké svedomie alebo má nejaké výčitky. On jednoducho ide po svojom cvieli, o svojom prestíži, po svojej moci a po svojej potrebe a tú potrebu dosahuje. Mne sa páčilo aj, že ste povedali, že dobrý manažer by mal byť tvrdý na systémy a mäkký na ľudí. Čo to teda znamená? Ako si to môžeme predstaviť? No, dôležité je povedať, že každý človek by mal riadiť na základe nejakého systému. To znamená, ak v tej firme je dobre nastavený a zoštrukturovaný systém, sú tam dobre nastavené pravidlá a procesy, tak jednoducho má nižšiu mieru ten toxik, aby v nich mohol lavírovať. Ako náhle tie pravidlá sa začnú klíviť a ten manažér jednoducho začne ich povolovať, tak vtedy toxik začne útočiť a začne ich otáčať pre svoj prospech. Čiže veľmi je dôležité, aby ten manažer naozaj bol tvrdý na tie pravidlá a to, že je mäkký na ľudí, znamená, že má pochopenie, že má dôveru, že je rešpektujúci, ale zároveň aj on nastavuje ľuďom pravidlá. To znamená, že ak aj by ten toxik začal porušovať tie pravidlá, tak ho vráti späť a povie, toto a toto sú pravidlá, toto a toto všetci rešpektujeme a ťa žiadam, aby si rešpektoval aj ty toto a toto. Čo sa dá s takýmto toxickým človekom robiť?
Lebo môže to byť akoby asi na rôznych úrovniach. Môže to byť, ja neviem, v rámci kolegov, môže to byť nadriadený, podriadený. Tak povedzme napríklad, že čo v prípade, že na jednej, teda tej pozícii alebo úrovňovej pozícii sú takíto ľudia, že identifikovali medzi sebou v tíme, že dobre, tak máme toxického kolegu, tak čo s tým ďalej? No, dôležité je hlavne identifikovať, čo ten kolega robí, ako sa správa. To znamená, ja vždycky rádim tým ľuďom, zapisujte si každú jednu vec, ktorú môžete a samozrejme komunikujte s ním písomne. Pretože tento človek sa snaží fungovať v osobnom kontakte, aby mohol defraudovať to, čo hovorí. To znamená, aby mohol nejakým spôsobom neísť do konkrétnosti, ale do všeobecnosti, aby teda tú všeobecnosť mohol využívať na to, aby ju otočil v zapätí a teda nepredvídateľne reagoval. Čiže ak vy tam máte niečo napísané, tak to nemôže odtajiť, pretože to bolo odoslané mailom, bolo to jasne zadefinované. On môže sa vyhýbať tomu, že na konkrétnosť nejako nezareaguje, ale dôležité je, že tie písomné podklady tomu zamestnancovi pomôžu k tomu, že keď dôjde ku konfrontácii, nie je to tvrdenie proti tvrdeniu, ale je to nejaký písomný podklad na to, aby ten zamestnanec vedel ochrániť sám seba. Pretože veľakrát v týchto situáciách ľudia si to povedia na chodbe, alebo povedia, vieš čo, ja som ti odovzdal toto a toto a ten toxik to poprie. On povie, on mi nič také nikdy neodovzdal. To znamená, oni nemajú problém zavádzať, nemajú problém klamať, takže preto, keď tí ľudia zavádzajú a klamú, je dôležité sa brániť a dôležité sa ochraniť tým, že vy máte krytý chrbát. Čo v pozícii tej nerovnej, že niekto má pocit, že jeho nadriadený je práve takýmto toxickým človekom? No, dôležité je povedať, že ak je nadriadený, tak je to o to ťažšie, pretože vy tomu nadriadenému veľakrát, aj keď dáte spätnú väzbu alebo napíšete mu písomne nejaký mail, tak veľakrát sa tam objavuje direktivita alebo sa tam objavuje extrémna pasivita, že ten človek vôbec na vás nereaguje. Čiže ak je tam extrémna direktivita, tak spravidla ten človek povie, takto som rozhodol, budeš to robiť tak, ako ja chcem. A veľakrát začína toho zamestnanca mobovať. Hej? A ten mobbing sa prenáša do toho, že jednoducho on je boss, on je šéf, to znamená, má často aj prejavy toho bossingu, toho, že nejakým spôsobom toho zamestnanca ponižuje, ubližuje mu, dáva mu deštrukčnú kritiku, veľakrát mu dáva nezmyselné, nesplniteľné úlohy a za tieto nezmyselné a nesplniteľné úlohy vlastne ho trestá. Čiže vyvíja tlak na toho zamestnanca a ten človek začína robiť chyby. A keď začne robiť v tom tlaku chyby, tak on si užíva ten svoj pocit, že jednoducho výborne si chybný, si neschopný, nevieš to robiť a tak ďalej a tým pádom dochádza k extrémnej defraudácii. Čiže zase zamestnanec potrebuje byť obozretný v tom, že si písať všetky pokyny, odkladať si všetky lístky, jednoducho dávať si pozor na to, akým spôsobom reaguje na ňo ten šéf a všetko mať zachytené. A ja hovorím aj, že keď aj máte po strane v zošite napísané, že vtedy a vtedy mi povedal toto, zareagoval takto a takto, a poprípade máte na to aj nejakého kolegu, svedka, trebárs, alebo tam máte nejaké lístočky, ktoré on vám niekde nalepí, lebo on si myslí, že vy ich vyhodíte, tak vy si ich odkladajte, pretože to môže byť dôkaz na to, že vy viete preukázať, že tento človek vás skutočne bosuje. Ale asi nie je cesta aj to, že by, povedzme, ten zamestnanec naozaj začal pracovať na sebe, že už teda identifikuje, bude si všetko odkladať a nejakým svojim pôsobením zmení správanie toho nadriadeného, alebo naozaj to sa asi z tej strany nedá. Toxicita sa nedá zmeniť. Hej? Toxicita je infekčná v tom, že jednoducho ten človek zlepšuje zo sofistikováva systémy, ktoré vy robíte. To znamená, on neustále flexibilne reaguje a reaguje nepredvídateľne. Takže v nepredvídateľných reakciách vy sa neviete bežným mozgom a uvažovaním pripraviť na to, že čo príde. Vy na čo sa môžete pripraviť je to, že jednoducho nedať mu možnosť, aby ten človek akýmkoľvek spôsobom vás začal nejako bosovať alebo mobovať.
vy si odkladáte tie dôležité informácie, píšete si tie informácie podobne a môžete začať na sebe pracovať s tým, že vy buď vyhľadáte odborníka, alebo pôjdete na HR, ktoré nejakým spôsobom by toto malo mať vo svojej kompetencii a popíšete situácie, popíšete problémy, dáte im nejaké dôkazy, kde vlastne preukážete, že naozaj tento šéf používa na vás tieto techniky a tieto taktiky a potom HR samozrejme by malo nejakým spôsobom začať v tejto veci konať a malo by rozbehnúť celý tento proces, kde by malo aj zisťovať v tom týme, že či naozaj niekto ešte iný má takéto problémy, ako má ten zamestnanec. Ale čo ja väčšinou rádim tomu zamestnancovi je, aby začal pracovať na sebe, aby spoznal, čo sa mu deje, prečo sa dostal do tejto situácie, prečo má tieto defraudačné sklony v rámci teda toho manažéra a samozrejme pochopil to, čo sa mu deje a prečo sa mu to deje a zároveň, aby sa voči tomu vedel brániť asertívne a brániť proti manipulačnými technikami. A môže byť takýto zamestnanec, aj keď je v tej vyššej manažerskej pozícii, pre tú firmu nejakým spôsobom užitočný? Že čo keď, povedzme, ten majiteľ firmy alebo najvyšší šéf si povie, alebo už sa teda dozvie, že dobre, niekto z zamestnancov dal takúto spätnú väzbu, že máme na manažerskej pozícii niekoho toxického, ale napriek tomu chcem si ho tam nechať, lebo môže byť pre mňa užitočný, lebo podáva výkony, že vedia takíto ľudia fungovať, že môže si ten šéf povedať, že napriek všetkému si tam nechám tohto manažera? Manažer môže rozhodnúť kedykoľvek aj v prospech toho toxika, ale v takom prípade môže očakávať, že mu tam začnú fluktuovať ľudia. Pretože ak nechá na manažerskej pozícii toxika, tak je veľký predpoklad, že nie len jeden zamestnanec, ale aj viacerí začnú s tým mať problém a hlavne začnú mať problém s tým, že nedokážu dobre robiť a efektívne výsledky a narúšajú neustále systémy. To znamená, že tí ľudia, ktorí pracujú pod takýmto manažerom, nikdy nevedia dňa i hodiny, kedy majú robiť doprava, kedy majú robiť doľava, pretože jednoducho tá jeho riadiaca pozícia je nekonzistentná a tento človek si neberá zodpovednosť za všetky svoje zlyhania. To znamená, on prenáša zodpovednosť na všetky zlyhania na zamestnancov. A ako náhle to začne robiť, tak tí zamestnanci buď teda sa rozhodnú, že odídu na nejaký iný útvar, alebo sa rozhodnú, že dajú výpoveď, alebo sa dajú na penku. Jednoducho nebudú chcieť týmto človekom pracovať. Je málo pravdepodobné, že ten manažér, ak teda si tam toho toxika nechá, že je to v poriadku v rámci procesného systému, pretože žiadny manažér by si nemal tam nechávať človeka len preto, že ten človek mu pekne rozpráva, že je charizmatický, šarmantný, vie sa dobre prezentovať a predať, ale chce od neho výsledky. To znamená, ak chce od neho výsledky, tak potrebuje vidieť, že on skutočne tie výsledky robí a aj si za tie výsledky zodpoveda. A toto toxik spravidla nemá. Ak sa niekto vyskytne v takom zamestnaneckom pomere, ako napríklad aj teda vám sa stalo, že ste si uvedomili, že ten najkompetentnejší alebo najvyšší v rámci tej firmy je práve takýmto človekom s patologickým správaním alebo toxickým človekom, tak cesta je čo? Tiež len odísť do iného zamestnania, alebo... No dôležité je si zvážiť možnosti, že či v rámci duševného zdravia chcete zotrvať v tej firme. Pretože ako náhle on nejakým spôsobom má veľmi vysoké rozhodovacie právomoci, tak ten človek je ako štvaná zver. On nie je tak, že to skončí na jednej pracovnej pozícii. Ako náhle to je majiteľ alebo nejaký hlavný manažer v tej firme, tak kdekoľvek sa presunie, tak na toho človeka vlastne funguje ten mobbing. To znamená, že bez ohľadu na to, že ten človek nejako prejde na iné oddelenie, tak on mu veľakrát pokazí výberové konanie, nedá ho do toho výberového konania, nezaradí ho, alebo povedzme nabrifuje tých ďalších manažerov, že viete čo, tento človek je v tomto a v tomto neschopný, neodporúčal by som vám ho, aby ste ho zobrali a vy na to nemáte dôkazy. To znamená, že reálne je to o tom, že vám sa stále dostáva ako keby negatívna spätná väzba. Vy neviete, kde tá negatívna spätná väzba
väzba ide, ako ide, cez ktoré kanály. Vy len tušíte, že tam ten človek toto robí, ale neviete mu to dokázať. Takže je veľmi málo pravdepodobné, že sa v tej firme uplatníte a budete ďalej v nej fungovať. Čiže potom naozaj v rámci zachovania duševného zdravia a nejakého ďalšieho fungovania sa rozhodnete, že odídete z tej firmy a jednoducho buď nájdete si prácu v nejakej inej firme a začnete pracovať na tých systémoch, aby ste sa to naučili lepšie zvládať, keby do ďalšej firmy, kde sa dostali a objavil sa tam znova takýto fenomén. Ako je to na Slovensku aj z vašej skúsenosti? Sú firmy, ktoré sa tomuto už týmto viac zaoberajú, alebo teda sú zamestnanci, ktorým na tom záleží, aby naozaj fungovali v zdravom pracovnom prostredí? Áno, sú firmy, ktoré teda chcú, aby to prostredie bolo dobré, aby bolo kvalitné, aby bolo hodnotné. Je paradoxné, že väčšinou sú to malé a stredné firmy. To znamená, tie malé a stredné firmy, pokiaľ majú nejaký menší manažment, alebo je to nejaká rodinná firma, tak tej naozaj záleží na tom, aby tá firma fungovala, aby dosahovala výsledky a najmä, aby sa rozvíjala a rástla. Takže ona tam nepotrebuje takéhoto človeka, ona skôr takýchto ľudí sa chce veľmi rýchlo zbaviť, aby jej to čo najmenej zasahovalo nie len do riadenia, do systémov, ale aj do vedenia ľudí. Takže áno, majú zámer tieto firmy, aby jednoducho sa nielen v tej oblasti vzdelávali, rozvíjali, ale aj povedzme si dali vojsť do tej firmy a poradiť, čo s takýmto človekom majú robiť, ako majú postupovať, aby dokázali toto lepšie zvládnuť. A je to teda aj dôvod, že prečo naopak v tých korporátoch je viac toxických ľudí, že vaše skúsenosti so slovenskými korporátmi sú také, že tí si väčšinou ten audit robiť nenechajú? Nie, väčšinou nie, pretože jednoducho je ťažko to v tej konglomerácii veľkého počtu ľudí je za prvé odhalovať a za druhé je tam problém odhalovať hlavne tých prvých ľudí. To znamená tých, ktorí spúšťajú tú toxicitu. To znamená, že v tom prostredí oni sa skovajú do tej siete a skovajú sa tak sofistikovane, že urobia si kontakty smerom nahor, teda k tým manažerom, ktorí rozhodujú, ktorí sú ich patroni, ktorí sa o nich starajú a oni im za to dávajú nejaké služby, informácie a podobne. A potom majú tých pešiakov, ktorí robia na nich a ktorí robia tie výkony a robia tie výsledky, ale zároveň ich obdivujú alebo teda donášajú informácie, ktoré ten toxik potrebuje na to, aby tam prežil. A takýchto systémov v tom korporáte je veľmi veľa. Vy nezabraníte tomu, že keď tam je 1000 ľudí, že sa tam naozaj v tých systémov ten toxik neobjaví, ale tie siete dokážu byť rôzne poprepletané a rozplesť tie siete je veľmi náročné. Uh-huh. A teda na Slovensku ešte ste sa nestretli s tým, že by vás oslovila nejaká veľká firma a že ide rozpletať tie svoje toxické siete? Nie. Majú pravdepodobne iné priority a reálne sa snažia teda väčšinou ísť po tých výsledkoch, po tých výkonoch a tak ďalej. A pokiaľ takého človeka aj zistia, alebo ho tam majú, tak buď nejakým spôsobom využije tie systémy toho uvoľnenia toho zamestnanca alebo preradenie ho na inú prácu a nezaoberajú sa tým, že čo to mohlo spôsobiť, aké to mohlo mať ďalšie následky. Uh-huh. Vy sa snažíte aj takto teda individuálne radiť povedzme tým konkrétnym ľuďom ako zamestnancom, ale pracujete aj s firmami, ktoré naozaj dovolia toto nahliadnutie zvonku, takýto audit na prípadnú toxicitu. A vy ste aj urobili jednu konferenciu, ktorou ste chceli teda otvoriť sa takej širšej verejnosti. Môžeme čakať aj o rok takúto konferenciu, alebo čo bol ten výsledok, ktorý ste si možno uvedomili po zorganizovaní? V rámci teda tej konferencii tam boli dva kľúčové momenty. Jeden kľúčový moment bol, že chceli sme to dostať do povedomia širokej verejnosti. Čiže cieľom tej konferencie bolo oboznámiť širokú verejnosť, že takýto fenomén tu je. Čiže fenomén tých korporátnych psychopatov. Korporátnych psychopatov tu je. A zároveň sme chceli tým ľuďom dať prierez informácií o tom, ako títo ľudia sa vo firmách môžu správať, čo môžu robiť a aké môžu nastať z toho nejaké konzekvencie v rámci tej firmy, aby tá firma nejakým spôsobom si uvedomovala, že tam môžu byť aj takéto rizika. Druhým fenoménom bolo, že sme zistili jednu zaujímavú vec a tá vec bola tá, že sa nám tam neprihlasovali korporácie. To znamená, že boli to väčšinou
väčšinou malé a stredné firmy a samozrejme aj individuálni nejakí klienti, respektíve živnostníci, malé firmy, ktoré teda mali záujem o túto tému a boli to aj firmy, ktoré buď už pracovali, alebo mali v tejto firme nejaké dočinenia s týmto patologickým jedincom alebo viacerými a teda zaujímali sa o to, ako sa pohnúť ďalej, čo všetko robiť a aké možnosti v rámci toho firemného prostredia majú. A do budúcna momentálne je to také, že zvažujeme, že či budeme ďalej teda takúto konferenciu robiť. Ono asi efektívnejšie je aj z vašich skúseností, že vy ponúkate teda také školenia, workshopy, aj tie audity a už tie firmy, ktoré vás potrebujú alebo cítia tú potrebu, tak oni si vás nájdu, že otvárať sa takto, lebo keď áno, si človek predstaví, koľko práce je so zorganizovaním takéto konferencie a potom, či je z toho taký ten benefit, ako ste očakávali, tak je to na zváženie. Áno, presne tak a je to aj o tom, že momentálne máme nastavený ten koncept, nielen teda vzdelávania, ale aj webinárov, edukujeme ľudí, takže tí ľudia si môžu nájsť rôzne informácie, keď o tom hovoríme, či už aj v takýchto rozhovoroch, aby teda si vypočuli, aby vedeli o tomto fenomene a zároveň robíme aj vzdelávanie, robíme rozvoj pre tých zamestnancov, ale aj bežných ľudí, aby spoznali, čo to vlastne patologické správanie je, ak hovoríme o tej dedičnej toxicite, ak hovoríme o výchovnej toxicite, čo všetko sa s tým dá a nedá, akým spôsobom v tom fungovať a hlavne ako sa ochrániť voči tomuto fenoménu, pretože dneska je tá situácia taká, že nám pribúda veľmi veľa nielen korporátnych psychopatov, ale aj v bežných životoch, rodinných životoch nám pribúda toxických partnerov a jedincov, ktorí teda sa starajú a vychovávajú našu budúcnosť, naše deti. Takže snažíme sa chodiť aj do škôl, snažíme sa robiť prevenciu nielen teda toho, aby ľudia spoznali patologické prostredie, ale aby vedeli možno reagovať už v rodinách na to, aby sa znižovala miera tohto patologického správania. Lebo keď teda toxický pár alebo toxickí ľudia budú vychovávať toxické deti, tak sa nám to vlastne bude stále z generácie na generáciu odovzdávať. Že jedna vec je asi, čo dostanú do tej genetickej výbavy a druhá vec je, ktorú získajú výchovou. A aby to teda nepôsobilo možno nejakom beznádejne alebo bezútešne, keď niekto výchovou získal túto toxicitu, tak dá sa s tým robiť niečo viac, ako keď to má geneticky naložené? Určite áno, pretože tá výchovná toxicita, to sú vzorce, ktoré dáva ten toxický rodič a on ich dáva do výchovy. To znamená, či už bezcitne vychováva nejakým tlakom, nejakou direktivitou, že to dieťa proste stále je orientované na výkon a ono keď si uvedomí, že príde do dospelosti a stále je výkonovo orientované, tak si bude naťahovať vlastne ľudí, ktorí majú manipulatívne sklony, ktorí nejakým spôsobom ho začnú zneužívať, tak začne si uvedomovať, že tá výchovná toxicita na neho pôsobí a veľakrát aj chcú s tým tí ľudia pracovať, aby teda to zlepšili, zefektívnili a samozrejme nejako eliminovali tie záťaže, ktoré z tej výchove dostali. Ak by sme mohli na záver povedať nejaké odporúčanie pre firmy, majiteľov alebo HR-istov, tak čo by to bolo? Lebo sme v podcaste Poradcu podnikateľa, tak čo by sme v rámci tejto témy odporúčili podnikateľom? No dôležité je hlavne si to všímať, aby ten podnikateľ bol obozretný, aby bol pripravený na tieto situácie a pokiaľ tie situácie naozaj vo firme vzniknú a budú tam mať nejakého toxika alebo teda patologickú osobnosť, tak mali by s tým skutočne začať pracovať, pretože naozaj ak teda to budú odkladať alebo to budú prehliadať alebo budú očakávať, že sa to nejako samo napraví, tak určite nie a môže to len priniesť naozaj to, že tá firma môže mať začať problémy nielen vo vzťahových väzbách, ale z hľadiska aj výkonnosti, aj z hľadiska výsledkovosti a v nekonečnom rade aj dopad na tú ekonomiku firmy. Takže do budúcna by som možno dávala takú radu, že je dôležité si všímať hlavne väzby a vzťahy, a neísť len po tej štruktúre a po tom systéme, ale jednoducho tie vzťahy a väzby sledovať a revitalizovať v prípade, že je to potrebné. Ďakujeme veľmi pekne aj za tieto rady a odporúčania a dúfame, že aj vďaka tomuto podcastu sa trošičku viac rozšíri povedomie o prípadnej toxicite a že s tým budú vedieť pracovať firmy, ale aj jednotlivci alebo zamestnanci. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Pekný deň.
Našou hostkou bola odborníčka na verbálnu a neverbálnu komunikáciu, lektorka, koučka a forenzná konzultantka pani Nora Lauková. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.